Andy Murray alebo Miloš Raonič. Kto získal slávnu trofej z najslávnejšieho turnaja sveta? Prezradím iba toľko, že palce držala celá Veľká Británia, ale iste aj celá Kanada. V obecenstve vo Wimbledone dnes nechýbali ani princ William s manželkou Kate a mnoho celebrít z celého sveta. Nuža na úplný koniec Andy Murray dojal dokonca aj svojho trénera Ivana Lendla. Pekný nedeľný večer prajem. Andy Murray je hrdinom Veľkej Británie. Vo finále Wimbledonu rodák zo Škótska pokoril Kanaďana Miloša Raoniča 3-0 na sety a najslávnejší turnaj planéty vyhral druhýkrát v kariére. Najväčším highlightom 9. etapy Tour de France bolo odstúpenie jedného z najväčších favoritov Alberta Contadora, ktorý pre zdravotné problémy zosadol z bicykla približne 100 km pred cieľom. Jeho tímový kolega z Tinkoffu Peter Sagan mal úplne iné starosti, respektíve radosti. V boji o zelený dres totiž urobil maximum, keď ovládol šprinterskú prémiu. Prvý Lewis Hamilton, druhý Max Verstappen, tretí Nico Rosberg. Tak sa skončila veľká cena Veľkej Británie majstrovstiev sveta Formuly 1, ktorej úvod režírovalo typické anglické počasie. Ďalšie prekvapenie prišlo 4 hodiny po pretekoch. Francúzsko alebo Portugalsko? Medzi týmito týmami sa rozhodne o tom, kto sa stane novým európskym šampiónom. Domáci futbalisti chcú vyšperkovať výborný turnaj na Stade de France veľkolepým víťazstvom, avšak podceňovaní Portugalci si veria. Na majstrovstvách Európy v atletike konečne padol prvý rekord šampionátu. Do histórie sa ním zapísala grécka skokanka ožrdi Ekateriny Stefanidiová. Od tragickej smrti mladého hokejistu Štefana Blaha onedlho uplynie už 10 rokov. Trenčania dodržali tradíciu, na svojho kamaráta nezabudli a opäť zorganizovali spomienkový zápas na jeho počesť. No a aj dnes máme pre vás dvojitú dávku frajerov a siahli sme po extrémnych športoch. Ako prvý prichádza skvelý Kanaďan Brad Reeder, víťaz disciplíny Slopestyle na cyklofestivale v Rakúsku. Aj majstrovstvo skokanov svetovej série Red Bull Cliff Diving vyráža dých. Známy seriál mal ďalšiu zastávku v Portugalsku a medzi mužmi sa najviac darilo Britovi Garymu Huntovi. Dnes tipuje Marek Sapara, no a potom si už pozrite mimoriadne populárnu Twilight ságu Úsvit. Krásny večer s Markízou a príjemný týždeň želám. Dovidenia.